Chcete bývať v samom centre mesta? Ponúkame na predaj trojizbový byt s balkónom o rozlohe 81 m štvorcových. Nachádza sa na druhom poschodí v zateplenom bytovom dome. Je stredný a teplý, orientácia východ-západ. V celom byte boli vymenené plastové okná, podlahy a dlážba. Kúpeľňa je murovaná s umývadlom, odkladacím priestorom, vaňou aj miestom na práčku. V kuchyni sa nachádza kuchynská linka a plynový sporák. Oceníte aj komoru, ktorá je súčasťou bytu, a pivnicu v suteréne. Ďalšie dve izby sú veľké a priestranné. Príjemné, tiché prostredie je nepochybne lákadlom. Z obývačky je prechod na balkón. Odtiaľ sa vám naskytne príjemný pohľad na východ slnka. Blízkosť centra zaručuje plnú občiansku vybavenosť. WC je samostatné. Výhody: lokalita, centrum mesta, tiché prostredie, rozloha až 81 m štvorcových, balkón, zateplený bytový dom, orientácia východ-západ. Nezáväznú obhliadku si môžete dohodnúť v našom realitnom centre, kde vám radi pomôžeme vybaviť aj hypotekárny úver.